Tento mesiac na škole v rámci projektu 7 divov nášho kraja objavujeme 5. div, najzdravšie miesto nášho kraja. Spolu sme zistili, že práve naše mesto je to najzdravšie miesto nášho kraja a preto dnešný deň, ktorý sme nazvali Deň zdravia, venujeme práve rôznym aktivitám. Na jednej strane sa naši žiaci učia, v čom tkvie to zdravie nášho mesta, kde treba hľadať zdravé miesta. Žiaci 5. ročníka nám preto vytvorili vzdelávacie postery, aby sa o všetkých informáciách dozvedeli aj žiaci našej školy. Ďalej sa žiaci učia o zdravej výžive a čo treba urobiť preto, aby sme boli zdraví, lebo nestačí len žiť na tom najzdravšom mieste nášho kraja. Pre druhý stupeň sme pripravili besedy s odborníkmi a preto v dvoch učebniach súbežne prebiehajú besedy s odborníkmi o zdravej výžive a zdravom životnom štýle. A prváci, tí sa venujú v blokovom vyučovaní pyramíde zdravia málo. Žiaci vyrábajú postery, ktoré si na záver dňa odprezentujú. No a na záver spolu vytvoríme logo Bitwinning. Milé deti, dnešný deň je veľký deň, veľký projektový deň v našom veľkom školskom medzinárodnom projekte Bitwinning a Comenius. Nazvali sme ho Deň zdravia, pretože dnes sa chceme spolu učiť o tom, ako treba byť zdravý a čo všetko treba urobiť. Okrem toho sa dnes dozvieme veľa o tom, aké máme veľké šťastie, že žijeme na tom najzdravšom mieste nášho kraja. A to je naše mesto, ktoré sa volá... Výborne. Ja vám želám, aby sa vám dnes darilo a aby ste dostali aj do žiackej knižky zdravé srdiečko. Pretože pred veľkou prestávkou príde táto itwinningová zdravotná hliadka. Pozrite sa. Už pavšajú. Ešte jedna hliadka nie je. Nemusí. Príde skontrolovať vaše desiate. A ona bude dobre pozerať, či tú desiatu dnes máte zdravú, keďže je deň zdravý. Kto ju bude mať, dostane také červené zdravé srdiečko do žiadky. Dve srdiečky. Zdravé. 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 Ja som dneska deťom kontrolovala zdravú desiatu, či majú zeleninu alebo ovocie. A ak mali, tak dostali takto srdiečko.